Dobré ráno. YouTube. Počkaj. Stále winkujem, ale ty to nevidíš. Oh yes, jaký joke. Dnešného rána je asi taký, že musím strhnúť autobus do Bratislavy, na ktorý mám možnosť live streaming, ale asi nie. Potom večer idem do Šaštína moderovať vec team buildingu Komisie Bratislavskej arcidiecézy, či Komisia pre mládež Bratislavskej arcidiecézy, tuším. A je to team building, mám moderovať party. Teda, čo ja viem, či to uvidíme, či to bude. Ale akože dúfam, že to bude v pohode. Je mi električka, oh yeah. Už sa asi niečo stalo, neviem čo, ale videl som asi nevidel som prvýkrát životí helikoptéru, ale táto je akože pekná. Tá sa mi páči. Som už dvakrát povedal, že mám rúžovú selfie tyč, ale je to naozaj je to zaujímavé. Úplne to je zaujímavé sledovať. Je teda akože na jednej strane sa s tým trápne, na druhej je to také akože čudné a zároveň také úsmevné. Keby akože mňa možno ľudia viac poznali, tak teda tí všetci okolo mňa, okolo ktorých tu chodím s touto selfie tyčou rúžovou a natáčam sa, tak možno by to bolo iné. Who knows? Metro just left. That's cool. That is like... It's like I hope I'm gonna make it. I have like 22 minutes. Okay, dúfam, že stíham ten autobus. We are in a rush. 9 minutes to go. Okay, I will make it. I hope. Dovidenia. Vlastne čo do môjho vlogu. Čo sa kejko? Som v autobuse. Vyzerám dobre. Som v autobuse a Lukáš stretol Lukáša. Keby náhodou nikto nevedel. Takže takto. Ja vám ukážem tú budovu. Tu a tam iba dojdete, dobre? Pohodičke, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ďakujem. Pomôcť ľuďom? Check. Ale nie, akože nechcem sa to nejak zamýšľať asi výsostne nad tým, ale všetci sme iba ľudia, hej? Čiže keď treba pomôcť, tak treba pomôcť. Vyriešil som problém so statívom. To znamená, že už som úplne že pravý youtuber. Úplne, že ultra top, najviac super cool, gangsta, brutálny, keď mám hen takýto trojnožka, vidíš tam tú trojnožku? Pozri, 3 nohy, hopsi, 3 nohy, vidíš? Úplne, že už môžem robiť selfie, natočiť videá, robiť Akože trošku to overrateujem, ale som inak rád, že to mám.
Ide sa do Šaštína, yeah! Fakt to ešte není. Kam? Slovensko. Trafil som. Teda som tu. Oh yeah. Odchádzame z tohto krásneho miesta. A som veľmi rád, že som tu mohol byť. Nie je tu žiadne svetlo, ale bolo to akože akcia pre stredoškolákov, čo sa spojili gymnázium v Šaštíne a Malackách a bolo to super, dúfam, že to možno bolo super aj pre nich, hej. Neviem. Ideme pozrieť do Opecka Veni Sancte. To vlastne dávno začalo, hej. Takže vlastne chcem ísť pozrieť priateľov a tuším, že sa tam niečo aj deje. Pekné video ste mali. Ďakujem. Servus, bratranec. Čo? Servus, Saifa, bratranec. Čau, môžeš pozdraviť aj do videa. Nazdar. Sámko vás zdraví. Misia je jasná, musíme nájsť Budzakov. A kým nájdem Budzakov, tak sa mi nesmie vybiť baterka na iPhone. Máriu som našiel. Say hi. Čaute všetci diváci.